šancu v základnej zostave. Aj Adam Ravas, to už je etablované meno. A v prípade Michala Gudiška to je absolútny debut. Jan Minárik vracia loptu do pravej krajnej vertikály, tam je Fero Koša. Koša z prvej do nábehu a z druhej vlny priletel Fabián Bzdil, ktorý mohol nadviazať na svoj víťazný gól proti Michalovciam. Uvidíme. Zaujímavé výkony podáva aj Filip Oniedika, ktorý v pressingu získal loptu a Nonikašvili otvára skóre, 3. minúta, Skalica sa ujíma vedenia. Nedáš, dostaneš. Tu vidíme rozdiel v tom zakončení a Nonikašvili zachoval chladnú hlavu a potvrdil tie kvality, ktoré predtým dokazoval v Zlatých Moravciach. Výborne zakončené, výborne doplnené, ale bola tam chyba v defenzíve Žiliny a z toho to celé začalo. Zaujímavé výkony. Pressingu získal loptu a Nonikašvili otvára skóre, 3. Chyboval Fabián Bzdil, ak sme chceli povedať tým spôsobom. Koša to spravil veľmi dobre a ešte lepšie Káčer. Zakončenie Žiliny, ktoré míňa ľavú žrť. Patrik Ilko v vyššej súťaži prenechal miesto skúsenému Maťovi Naďovi. Skaličania to skúsili na Akopo Viniča, ten sklepol na Bariho napokon úspešne, ale Skaličania ho dostali pod tlak, aj preto tam neprišlo nejaké finálne prihrávke. Nonikašvili to ale preváhal a napokon Rogini, že by Patrik Ilko musel navštíviť hneď pondelok Zubára. Áno, tu vidíme, ani Ilko ani dokonca nevyskočil. Áno, Rizek išiel do hlavičkového súboja, bol vo výskoku, tým pádom vy tie ruky musíte dávať hore, lebo vy keď chcete vyskočiť, tak potrebujete sa nejako odtiahnuť a Ilko ani nevyskočil, ale dostal, úder tam bol. Ja toto nehovorím, som sám zvedavý, ako sa roznie rozhodca. Penálta. Kapitán Žilinčanov sa rozbieha a je vyrovnané. Rutinérsky premenený pokutový kop, navyše do bočnej siete, respektíve z vnútornej strany. Erik Ríška nemal nárok. A dôležitý moment do zápasu. Mal som stále v hlave, keď si spomínal prvý počas, že Miro Káčer v zápase v Skalici, v tom vodnom polovom. Prihrávku zachytil Nonikašvili a naštartoval Erika Daniela. Po svojej ľavici má Oniediku, ktorý loptu aj dostáva. Napokon ešte prepustil 2-1 Skalica. Lukáš Šimko posiela záhorákov opäť do vedenia. V 63. minúte padol gól FK Skalica. Strelil ho hráč číslom 8 Lukáš Šimko. Skalica väčšinu zápasu nie je nebezpečná, ale keď už sa dostane do takejto zaujímavej šance, tak dokáže Žilinčanom ublížiť. Opäť klobučík dole pre Filipa Oniediku, pretože naozaj cítil za sebou Lukáša Šimka a ten opäť dokazuje, že nechať si ho na záhorí bol dobrý krok. Áno, ale tamto začalo Nonikašvili, fantastická prihrávka na Erika Daniela. Cítil tú hru Erik, výborná prihrávka. Šimko výborné doplnenie ukázal. Ale aj v prvom polčase mali moment, kedy napádali rozohrávku a z toho pramenil ten prvý gól. A teraz padol tretí! Skalica vyhráva v 85. minúte, už 3-1 Martin Mášik. Pozrime sa ešte raz na celú tú situáciu. Toto bola jednoducho bomba, ktorú Jakub Bačko neúplne videl. Nestihol sa presunúť do stredu, potom už musel zase spraviť úkrok doľava. Išiel tam takým tým volejbalovým spôsobom, ktorý sme videli už v prvom polčase, ale